Recitátorská súťaž v prednese slovenských povestí vznikla v roku 1991 v Šali, keď mal v kalendári meniny Matej a zároveň krátko po dátume narodenia Jozefa Cígera Hronského a tak dostala názov Šaliansky Maťko Jozefa Cígera Hronského. Účastníkov privítal riaditeľ Domu Matice Slovenskej v Spišskej Novej Vsi Rastislav Zacher spolu s viceprimátorom mesta Dávidom Demečkom. Je mi nesmiernou cťou, že vás môžem tu privítať v mene Domu Matice Slovenskej, na pôde Domu Matice Slovenskej v poradí už na 29. ročníku súťaže v okresnom kole súťaže Šaliansky Maťko 2024. Rastislav Zacher zdôraznil nutnosť poznania vlastnej histórie a tradícií, aj keď sa deti môžu uplatniť mimo Slovenska. Deti možno aj študovať do zahraničia, keď sa budete, už určite z vás veľa sa aj učí reči cudzie. Tak ja vždy zdôrazňujem a vždy si zapamätajte, že kdekoľvek na svete pôjdete, pretože Slováci toho veľmi veľa v živote a vo svete dokázali, tak nikdy nezabúdajte, kde máte svoje vlastné korene. Predsednička poroty v prvej kategórii, pani Jolana Prochocká, poukázala na pravdivý základ povestí. Nie je to len umelecké stvárnenie, ale tam sa aj niečo dozviete. Traja súťažiaci, ktorí sa umiestnili vo svojej kategórii na prvých miestach, postúpili do krajského kola, ktoré sa bude konať v Košiciach. V prvej kategórii zvíťazila Ela Mária Olejárová zo základnej školy nad Medzou, v druhej Karolína Claire Zurejová zo základnej školy Komenského a v tretej Alexandra Kopilecová zo základnej školy inžiniera Kožucha. Stratil raz jeden kráľ kľúčik od svojej pokladnice a nemohol ho nejakým činom nájsť. Keď si už ani jesť nemal za čo kúpiť a musel si peniaz od svojich tvánov na veľký úrok požičiavať, zľakol sa, že takto krajinu zadúži. Ja sa už vtedy nezdržala, aby veselo nezatlieskala. A radostne aj zvolala. Ako krásne zvučí tá vodička. Ani jeden potôčik som tam nepočula klopotať. A naozaj tak bolo. Keď sa k nemu pridali aj iné jarôčiky a potôčiky, začal tak švitoriť dolu dolinou z